Sledujete teatri, príjemný dobrý deň. Slovensko otupievia ja. Teraz to máme oficiálne aj na papieri. V medzinárodnej štúdii OECD skúmali vedomosti a zručnosti našich 15-ročných žiakov z matematickej, čitateľskej a prírodovednej gramotnosti. No a výsledok? Kým ešte v roku 2018 patrili vedomosti Slovákov medzi priemerné, tak teraz sme skončili pod priemerom. Naša mládež sa prepadla do rizikovej skupiny. Nedosahuje ani základnú úroveň zručností a vedomostí. Minister školstva hovorí o národnej tragédii. Slovenská vlajka počas prezentácie výsledkov v Paríži slúžila ako ukážka zlyhania vzdelávacieho systému. Kedysi sme sa vyhovárali, alebo teda mohli vyhovárať na tisícročný maďarský útlak. V Prvej republike na českých učiteľov, potom na nacifikáciu Slovenska či komunizmus. Ale teraz si tu už 30 rokov vládneme sami. Za zlyhanie tak môže každá vládna garnitúra, ktorá sa nedokázala postarať o učiteľov a investovať do vzdelávania našich detí. Veď kto by už len chcel, aby jeho národ bol uvedomelý a dokázal kriticky rozmýšľať. Šťastné to dieťa ministerky kultúry, ktoré chodí do školy v Rakúsku. Nič mimoriadne, lebo aj o tom je Európska únia, že môžeme žiť, pracovať a vzdelávať sa, kde chceme. Len potom nebuďme pokrytci, neblúznime o hrôzach miešania kultúr a nevozme si dceru do školy vo vládnej limuzíne. Vítajte v politike.